Priatelia, vítajte pri sledovaní ďalšieho filmu z dielne Method Feeder Farms. Po niekoľkých dňoch sa vraciam na jazero v Borovciach. Tentokrát budem loviť z bedne, budem trénovať na rybárskú súťaž, budem sa snažiť loviť Method Feeder pretekárskym štýlom. Všetko podstatné sa dozviete, ak zostanete so mnou a budete tento film sledovať až do konca. Postupne si ukážeme montáže, prípravu krmenia, samotnú stratégiu a celú teda rybačku a celý jej priebeh a všetko podstatné, ako byť úspešný pri pretekárskom Method Feederi, vám predstavím z pohľadu mojej maličkosti. Samozrejme už medzi pretekármi existuje aj istá rivalita, istá súťaživosť a každý sa snaží robiť to trochu inak, čo je v poriadku, preto prosím, berte moje rady, tipy a triky skôr ako prezentáciu toho, ako to robím ja. Samozrejme neznamená to, že to robím najlepšie na svete. Ak si z toho niečo zoberiete, tak to bude pre vás prínosom. Pozrite sa, ako to robím ja, ak súťažím a ak sa zúčastňujem rybárskych pretekov v štýle Method Feeder. Poďme teda na to. Priatelia, poďme sa najskôr povenovať príprave krmenia, pretože krmenie patrí medzi najdôležitejšie skladačky úspechu nielen teda pri súťažnom Method Feederi, ale aj pri tom rekreačnom, bežnom, kedy si chcete len tak dosýta zachytať. Ukážeme si teraz, ako si správne pripraviť Method Mix, ako si správne navlhčiť peletky, tak aby všetko fungovalo tak, ako má. Na dnešnú rybačku som si pripravil dva typy Method Mixu a jeden typ peletiek. Vybral som si takýto tmavý, mäsový, s príchuťou krill a jeden sladký, takýto červený, opäť tmavý, s príchuťou jahoda. No a samotné peletky teda sú Premium Pellet Mix. Je to zmes 5 druhov 2 mm peletiek, každá s rôznou dobou rozpadu. A tieto krmivá teda budem dnes používať buď samostatne, alebo ich budem vzájomne medzi sebou kombinovať. Nebudem ich rozrábať s vodou, ale zobral som si Fluo Booster Neutral, teda bez príchute, a využijem jeho fluo efekt, ktorý mi ešte viac pomôže zaujať ryby, ktoré pomaličky začínajú byť trošku letargické, pretože jeseň je naozaj v plnom prúde a dnes teda hlavne je naozaj taký pekný deň, je, jak sa hovorí, babie leto a predpokladám, že aktivita rýb hlavne teraz cez deň nebude príliš vysoká, budú si pravdepodobne užívať posledné teplé slnečné lúče niekde v stĺpci. No a dnešné miesto, ktoré som si teda vybral, by malo byť niekde na rozhraní plytkej a hlbokej vody. Tak uvidíme, kde sa teda samotné ryby budú nachádzať, ale to až k samotnej stratégii. Poďme si teda zarobiť krmenie. Mám tu pripravené dve takéto miešacie misky. Každú použijem na iný typ krmiva. Začnem teda jahodou. Mám tu približne 200-300 gramov krmiva, ktoré by mi malo na dnešnú krátku rybačku stačiť. Ak nie, tak nebude problém si zarobiť ďalšie. Zalejem ho trochou Fluo Boosteru, postupne ho týmto boostrom navlhčím. Naozaj budem venovať príprave krmenia dostatočne dlhý čas, pretože ako som spomínal, je to jeden z najdôležitejších faktorov, ako byť úspešný. Takže takto pomaličky a postupne budem samotné krmivo prevlhčovať, až sa mi jeho jednotlivé čiastočky, či už tie jemnejšie alebo aj hrubšie, navlhčia. Medzi tým teda, ako budem mať v príprave jeden typ krmenia, zarobím si aj druhý typ, ktorý opäť prelejem Fluo Boosterom a premiešam. Prevlhčený Method Mix
teda nechám chvíľku oddychnúť, vrátim sa k nemu o nejakých 5-10 minút, ak bude potrebné, znovu ho ešte jemne dovlhčím, no a potom príde ten najdôležitejší faktor, ktorému sa mnohí vysmievajú, ale ja ho naozaj považujem za veľmi, veľmi dôležitý a odporúčam z tej samotnej rybačky odkrojiť si tie 2-3 minútky a použiť si to. Celé to krmenie preosiať cez to sito, a to z toho dôvodu, aby sme sa zbavili takých tých hrudiek, ktoré nám vznikli pri vlhčení, aby bolo teda krmenie čo najjemnejšie a zároveň pri tom preosievaní, aby nabralo vzduch. Takéto prevzdušnené krmivo sa nám o mnoho rýchlejšie a ľahšie bude rozpadať z krmitka. Naším cieľom nie je mať zabetónovanú nástrahu v plochom krmitku. Naším cieľom je, aby okamžite po nahodení sa krmivo, alebo teda ak chcete Method Mix, z krmitka rozpadol a vytvoril taký lákavý obláčik okolo samotnej nástrahy. Je dôležité uvedomiť si, že v samotnom plochom krmitku, teda v závislosti od typu, aký použijete, ponúkame rybám možno 15-20 gramov krmenia. To naozaj extrémne málo krmenia, preto krmivo musí byť mimoriadne atraktívne, kvalitné a dobre spracované. Kým sa mi teda Method Mixy navlhčím si samotné peletky. Tu bude príprava o mnoho jednoduchšia, stačí si ich takto zaliať, premiešať a pár minút počkať. Takže skontrolujem medzi tým Method Mixy, ktoré ešte jemne dovlhčím a prejdem k samotnému preosievaniu cez sito. Ak by ste mali problém s odhadnutím správneho množstva vody alebo zálievky, tak my teda odporúčame na správne zarobené Method feederové krmenie použiť približne 30 až 35 ml tekutiny na 100 g krmiva. Vtedy by malo teda všetko fungovať úplne ideálne. Samozrejme sú situácie, kedy potrebujete mať krmivo o niečo sypkejšie a naopak situácie, kedy ho potrebujete mať o niečo lepivejšie. Vtedy logicky použijete buď trošku viac alebo trošku menej tekutiny. Zo samotných peletiek som Fluo Booster nezlial, jednoducho som ho do nich iba nalial, párkrát ich teda premiešam a počkám, až sa navlhčia. Postup teda pri zarábaní našich mikropeletiek je iný, ako to majú niektoré iné konkurenčné značky. Z našich peletiek sa teda žiadna zálievka, booster alebo voda nezlieva. Máme to tak kvôli tomu, pretože sme presvedčení o tom, že ak by sme peletky napríklad zaliali vodou a po nejakých 2-3 minútach by sme tú vodu vyliali, tak spolu s touto vodou by sme z nich vlastne vyliali časť toho atraktívneho pre ryby. To vlastne kvôli čomu ryby by mali priplávať k našemu Method feederovému krmitku. Preto teda z našich peletiek sa žiadna tekutina nevylieva. Pre možno začínajúcich rybárov alebo takých, ktorým by sa tento postup zdal zložitý, máme v ponuke boxy alebo sety. Či už teda peletky, je to Premium Pellet Mix Set, kde v balení nájdete okrem peletiek aj samotnú zálievku a ich príprava je mimoriadne jednoduchá. Celú túto zálievku stačí do peletiek naliať, peletky párkrát v boxe zatrepať a máte ideálne navlhčené. A rovnako tak v prípade Method Mixov, tak ponúkame Premium Method Mix Set, kde vlastne vo vrecku sa nachádza samotná zálievka, ktorú použijete na celý obsah tohto krmenia. Nemôžete sa teda pomýliť. No využijem ten čas, kým sa mi teda Method Mix ideálne navlhčí, k tomu, aby sme si ukázali dnešnú koncovú montáž. Dnes budem používať pomerne mäkké 12-feetové prúty s parabolickou akciou. V prípade, že sa mi podarí zapnúť nejakú väčšiu, povedzme 4-5 kg rybu, tak samotná špička sa bude možno dotýkať až na vijáka, čiže ten prúd pôjde úplne do účka. K tomu použijem menšie navijaky veľkosti 4000, na ktorých mám namotaný
náš čierny Method feederový vlasec o nosnosti 0,20 mm. Tá mäkká udica sa dokáže tak pohrať s rybou a dokáže ju tak unaviť, že naozaj verím tomu, že nebudem potrebovať dnes používať hrubší vlasec. Budem chytať asi v polovici jazera, čo by malo byť teda niekde okolo 45 metrov. Vlasec budem klipovať, budem si ho označovať bielou fixou v prípade, že by som potreboval tento klip odopnúť pri zdolávaní nejakej väčšej alebo krajšej ryby, tak aby som sa vedel na tú vzdialenosť vrátiť. Samotný teda klip využijem aj k úvodnému zakrmeniu, kedy na vytipované miesto nahádžem nejakých 5 až 8 naplnených krmítok, ale bez samotného nadväzca. Začnem chytať len na jeden prúd. V prípade, že by tá aktivita rýb bola naozaj nízka, tak pridám aj druhý prúd, ale verím, že s jedným prúdom si dnes dostatočne zachytám. Interval nahadzovania bude 2 až 5 minút podľa teda situácie. Na druhej strane si vytipujem nejaký bod, nejaký strom alebo vidím tam latrínu, tak možno, že budem hádzať smerom na tú latrínu, teda na vzdialenosť zhruba 45 metrov. Na túto vzdialenosť použijem ľahké 30 gramové ploché krmítko takéhoto typu. Na spojenie hlavného vlasca a nadväzca použijem takýto nový typ Quick Changeu, ktorý sa onedlho ocitne v našom sortimente. Ak teda ste doteraz používali taký ten plastový čierny Quick Change, tak do ponuky pribudne aj takýto Quick Change s obratlíkom, s rýchlo výmenným obratlíkom. Výhodou čoho je teda, že vlasec sa mi pri takom intenzívnom love, na aký sa dnes chystám, nebude krútiť, pretože v celej zostave je teda obratlík. Ten obratlík sa mi takto krásne vsunie do krmítka. Je to teda tá veľkosť 4, ktorá je azda najpoužívanejšia veľkosť a používa sa aj v kaprárine. Čiže pri zábere sa mi ryba o váhu krmítka dokáže zaseknúť, ale teda celá montáž je priebežná. Použijem hotový nadväzec veľkosti 10. Začnem s najmenšími nástrahami, začnem teda mikrodumbbellkami, no a podľa situácie budem mať pripravené aj klasické dumbbellky, soft pellety, malé popky. Tak uvidíme, akú dnes budú mať rybky náladu. No a poďme sa teda pozrieť, v akom stave máme krmenie. Takže samotný Premium Method Mix mám ideálne navlhčený. Teraz príde teda tá fáza sitovania, kedy ho zbavím hrudiek a prevzdušním ho. Takisto peletky mám ideálne navlhčené. Je to možno teraz v úvode tohto filmu trošku viacej teória, možno, že je to menej záživné a nezačali sme hneď s nejakými úlovkami a záberami. Je to také, skôr by som to nazval edukatívne video a nie také relaxačné a zážitkové, ale mnohí ste práve dopytovali takýto film a mnohí sa ma častokrát pýtate, ako teda s tým Method feederom, tak verím, že som vám dal v úvode tohto filmu nejaké tipy. No a ja teda dokončím prípravu krmenia, presuniem sa na bedňu a začnem samotný lov. No všetko mám pripravené, začnem teda chytať, aby som teda vedel, koľko rýb som dneska nachytal. Všetky ryby budem priebežne púšťať, ale mám tu pripravené takéto počítadlo. A povedzme, že tie menšie ryby, leskáč a karas, budem počítať za 1 bod a budem sa teda tváriť, že majú v priemere 1 kg. Takých tých väčších kapríkov, povedzme do nejakých 60 cm, budem počítať za 3 body a budem sa tváriť, že majú 3 kg. No a väčších kapríkov budem počítať za 5 bodov
a budem teda v tom, že vážia niekde okolo 5 kg. No a sám som zvedavý, ako za 3 hodiny bude vyzerať stav počítadla. Poďme teda na to, poďme si spolu užiť dnešný krásny, slnečný jesenný deň na jazere v Borovciach. Tak priatelia, mám za sebou prvú polovicu dnešnej rybačky. Stav počítadla je 14. Znamená to teda, že ak by som bol na nejakej súťaži, mal by som ulovených približne 14 kg rýb. Možno trošku menej, pretože ten priemer lovených rýb je dnes dosť malý. Sú to väčšinou malí kapríci alebo karasi. No a aj z toho dôvodu som trošku zmenil taktiku. Vymenil som krmítko za long distance krmítko, do ktorého vojde približne dvojnásobný objem krmenia ako do krmítka, ktoré som používal doteraz. A skúsim chytať pár metrov za rozkrmeným miestom. No a pokúsim sa teda o ulovenie nejakej krajšej a väčšej rybky, ktorá by, ak by som teraz bol na nejakej súťaži, znamenala aj viac bodov. Poriadne sa nám rozfúkalo, fúka na mňa veľmi studený vietor, čo teda mi nepridáva na nálade, čiže tie priemerné úlovky sú dneska takíto karasi. No ale po skúsenosti z minulej rybačky viem, aké ryby plávajú v tomto jazere a ja sa ich teda v druhej časti pokúsim uloviť. Priatelia, takýto zababušený sa teda posledný krát prihováram v tomto videu z jazera v Borovciach a určite vás zaujíma, ako to dnes dopadlo.
Hneď na úvod rybačky sa mi podaril krajší, asi 3 kg kaprík a predpokladal som, že by sa to mohlo týmto smerom uberať, avšak mýlil som sa. Na počítadle aktuálne svieti číslo 31. Znamená to teda, že sa mi dnes podarilo uloviť približne 30 kg rýb, čo nie je zlé. A na rybárskej súťaži by už tento výsledok mohol znamenať aj pódiové umiestnenie, ale dnes tomu chýbala nejaká tá bonusová rybka. Väčšie ryby sa podarili len 2 a boli to asi 3 kg kapríci. Nič iné okrem karasov, pleskáčov a malých kaprov sa mi tu dnes v Borovciach uloviť nepodarilo. Dnes som lovil na inom mieste ako naposledy a v podstate požiadavka na pani správkyňu bola taká možno trošku zvláštna. Vyžiadal som si miesto, ktoré nie je hotspotom a miesto, kde sa príliš ryba nezvykne zdržiavať. No a je to z toho dôvodu, že som si chcel vyskúšať v prípade, že by som sa na tomto jazere zúčastnil aj rybárskej súťaže, aj trošku horšie miesto a som teda rád, že sa mi aj na takomto nepríliš obľúbenom rybárskom mieste podarilo celkom fajn zachytať. Som vyfúkaný až do špiku kosti, ale spokojný a opäť príjemne rybársky unavený. No a mne teda už nezostáva nič iné, len pobaliť a pobrať sa domov. Priatelia, ak ste tento film dopozerali až do konca, tak vám veľmi pekne ďakujem. Verím, že ste sa v ňom dozvedeli niečo nové, aj keď bol viac menej o takej teórii a o kecaní ako o samotnej rybačke. Ale ak ste doteraz nevedeli alebo chceli ste vedieť, ako loviť method feeder tým súťažným štýlom, povedali sme si, že je to najmä o dobre zarobenom krmive, správne zostavenej koncovej montáži, zaklipovanom navijáku a sústredenom love na jednom mieste. Rovnako tak som lovil aj ja dnes, aj keď teda v druhej časti som sa pokúšal loviť na kraji tohto zakrmeného miesta a uloviť nejakú krajšiu, väčšiu rybku, čo sa mi teda žiaľ nepodarilo. Napriek tomu tento deň hodnotím veľmi pozitívne a určite sa do tohto príjemného prostredia ešte niekedy vrátim. Sledujte náš YouTube kanál aj naďalej, ak sa vám páčil, odmente ma zdieľaním, lajkom, komentárom a nezabudnite sa prihlásiť na odber, lebo už teraz pre vás pripravujem ďalší zaujímavý film. Čaute.